Tak zdravím. A tak ma napadlo, že ukážem moju nejakú tú zbierku elektrónok. Teda keď sa venujem tým elektrónkovým zariadeniam, tak by som teda hlavne testila, tak by som mala nejakú tú zásobu. Tak ako moja zásoba vyzerá asi nejak tak. Málo ich nie je. Takto by som začal. To sú také, toto je funglač. To je 4654 Pentoda, neviem, či nejakom zasilovači sa nepoužívala. Potom tu mám klasiku nejakú PCL, tu je, toto je nejaká tu gramka, ani neviem už čo to je. 3A4, 7 vývodová. Potom tu mám EF9. Z druhej zlej strany som to otvoril, nevadí. Tak, EF9. Musíme to ako otvoriť. Čo je toto? Áno. Tak. Keď sa mi to raz podarí. Tak. No, už to je vonku skoro. Tak. Nesedí krabička, je tam Philips miliwatt. Nie, tá, ktorá tam má byť, ale tak. Čo už, hlavne, že to je F9. No, jednou rukou sa to robí dosť blbo. Potom tu mám, neviem, čo je nejaký Goldpin, 6cc, niečo. Zabudol som aká, no. Začal by som toto. Tu mám hlavné elektrónky, ktoré ja často teda používam. Sú tu nejaké DIčky, 8 sedmičky, 8 šestky sa tu dajú nájsť, nejakých pár pejíčiek sa tu dá tiež nájsť. EF80, tých je tu dosť. ECHčky, je ich tu tiež dosť. EBFky, pár ich tu sa nájde. PCF82. Ďalšia PCF-ka, to by ma teraz takto zaujímalo, lebo mám tu jednu takú elektrónku. Keby som vedel, kde je. Tu bolo nejaké PCF802, či čo? Hej, PCF802 tuším bolo. A neviem, či tá elektrónka je vzácna, alebo že čo. Potom by sa tu určite dali nájsť. ECCček tu mám veľmi veľa. Jednu PL504. Čo som mala ako prvú kedysi elektrónku. Teraz ich mám dosť už. Mám tu aj, tuším, to je 3A. 35Y31. Tých je tu jedna. Mám tu nejaké lampy do 3A. Čo sa tu dá ešte tak nájsť? No je ich tu dosť, tak to je asi tak všetko by som povedal z tohto. Mám takéto 4 kusky E88cc s Goldpinom a nejaké PABC 80, no. Potom tu mám, a to si nechám na potom, mám tu takúto krabičku, v ktorej sa nachádzajú ďalšie elektrónky. Tam skôr sú elektrónky akože UCHčky, ECHčky a asi nejak tak asi, čo ja viem. No málo ich tam nie, akože no, nemám úplnú zásobu tých UCHčiek. Viac mám tie ECH21. Potom z UY1N tu mám, že jednu, potom tu mám druhú, áno, tretiu, UY1N. Ešte som tu mal jednu, sa mi zdá, áno, tu je. Tak, všetky moje UY1N. Myslím si, že celkom dobre. Mám tu aj nejaké že EM11. Tých mám, čo ja viem,
tie mám akože, no toto je, vyzerajú úplne rovnako. Okrem toho, že to je Valvo a toto je Tesla. Toto je EM11, ale toto je iná elektrónka. Toto je EFM11, to je, ak sa nemýlim, to je normálne magické oko, ale ešte spojené aj s pentódou. To mal, tuším, Tesla rádio, takú, neviem, v akom už rádiu, si neviem spomenúť. Potom tu mám niečo takéto. To je nejaká ruská elektrónka, neviem, či nejaká vysokonapäťová dioda. Našla by sa tu aj nejaká tá AZ-11. Týchto mám veľmi málo, AZ-11, tých nemám veľmi veľa. To je bolo asi z tejto krabičky a ešte tu mám EM11. Pár ich kuskov, tie by mali mať celkom dobrý jas, tak nemali byť ešte tak vypálené. Tak, to je z tejto krabičky všetko. Tak, no. A posledná je táto. Tam mám najstaršie podľa mňa elektrónky. Väčšinu teda najstarších, no toto som, neviem, jak sa mi tam zamotali dejčky, ale to je jedno. No, čo tu vidíme? Tu vidíme nejaké tie 5-pinové elektrónky. Tak začala by som odtiaľ to možno. No tak to. PL36. No. Toto je EL11 Tesla. Tu je mám jeden kusej. EL11, áno. To je druhý kus. Potom tu mám nejaké dve ECL 11. Aby som nezabudol, ešte jedna L11. Potom tu mám nejakú takúto lampu, to ani neviem, že čo poriadne je. To je, že AD1, na nej píše veľmi slabá. Potom tu mám nejaká dvojitá trioda. To prísam bohu vyzerá jak nejaká americká elektrónka. Tak. EL12. No, teraz ideme k tým starším elektrónkám. Začal by som touto. E452T. Philipská miniwatt. Je to dosť stará elektrónka, to môžeme súdiť podľa tej anódy, čo je ten vývod anódy. 5-pinová, ale to som ešte nepodarilo zalepiť, som sa neodvážil na tú starú elektrónku. To je, že mám dosť povolenú peticu, a ja sa nejak nebudem dráždiť. Potom tu mám ďalšiu elektrónku, tá má už inú peticu. To je E444, tiež taká dobre stará už. A moje asi také najkrajšie elektrónky, čo mám, sú tieto 5-pinové. Táto je tuším čo to je? E438 a toto je E415. Obidve sú tu triody. Veľmi pekné. To tí ľudia dokázali kedysi. Pekná banka, ten getter. Potom tu mám nejakú ďalšiu 5-pinovú, to je nejaká usmerňovačka, že AB1. A potom tu mám ďalšiu, to je nejaká, to je AB2 už zase. Toto tu je AF7. Áno, ešte toto mám, toto tu máme. Že EF13, RFT. Taká pekná, taká tá čapočka. No a ešte by som nezabudol, tu mám ešte nejaké, tu mám akože výstavku. A tu mám, že EF803 sa tu dá nájsť, RV12 sa tu dá nájsť. Tu sú také aj tá, napríklad táto je vypálená, akože to vlákno. Toto má tiež vypálené vlákno. Potom mám takúto, tá sa žhaví nejakými skoro
nejakými 30, neviem koľkatými voltami. Taká pekná. Že CBL1 sa mi zdá, ak sa nemýlim. Ak dobre vidím, to je dobre staré už. Je tam napísané CBL1. A ešte sa tu dá nájsť, áno, toto, aké AZ jednotky, klasika. Táto má ten gitter veľký, ale dobre. Ešte tu mám nejaké tieto staré elektrónky, tu neviem, nechcem sa mi dotýkať veľmi, aby som nerozbila. Toto je Philips Miniwatt AK1, nejaká októda, to mám či 6 mriežok, či koľko. Tak. No to je asi tak všetko z mojej zbierky elektrónok. No, mám ich celkom dosť. To nepochybne. Čo ja viem, dneska možno, toto vydám dneska určite a keby sa našiel ešte čas, dneska si natočím nejaké video o tomto, možno, to nie som si istý, keď budem mať čas, o Oravanovi, lebo chcem sa venovať tomu zníženému napätiu, prečo nám nefunguje, to určite chcem. Možno to vydám, asi zajtra to až vydám a asi zatiaľ takto. Takže keď teraz sa trošku zase presunieme k tomu Oravanu, ale to až potom, ale nechcem sem opýtať. Keby niekto vedel alebo mal aspoň nejaký nápad, čo môže byť zlé na tom Oravanu, to znížené napätie, že proste tam je 209 V na výstupe z oného zo selénu a ešte pred selénom je tiež také nižšie napätie a neviem, že či to mám ja v sieti alebo ja neviem. Nejaký nápad, keby, tak bol by som celkom rád. Tak zatiaľ čau.